Nie, prestaň. Musíme sa porozprávať. No, prosím ťa, o čom? No, o tom, že včera tvoj muž striedal po mojom otcovi, chápeš? To je vzrušujúce. Čo je na tom vzrušujúce? Ale prestaň sa tváriť. Veď aj teba baví to. Napätie. Nie, nie, že čo robíš? Že sa musíš všade skrývať. Poď. Nie, počkaj. Poď. Hneď teraz? Áno, teraz. Nie, Gabi, ja som sa chcel s tebou rozísť. A však dobre, niekedy inokedy. Prestaň. Jero. Haló? Máte otvorené? Áno? Dobre, čakám. Hneď? Moment, idem. Nazdar. Otec je tu? Nie. Dobre, aj tak potrebujem s tebou rozprávať. A ako môžem pomôcť? Si v poriadku? No, potrebujem spraviť nejaké fotografie a plagáty, lebo naša nová šéfka si vymyslela, že polícia má mať ľudskú tvár. Tvár. No, hej, rozumiem. Mhm. Že ty sa potíš jak etiópsky maratónec, čo je? Nič, ono to prejde. Aha. Hej. Dobre, no tak čo, pomôžeš nám? Potrebujeme to čo najrýchlejšie. Hneď, prídem, idem sa len po foťák a hneď som za vami prídem. Dobre. Budem vonku. Vieš čo? Mňa sa netreba báť. Dobre, raz mi rúpli nervy, ale komu nerúpnú? No nie? No. Julo je v podstate dobrý človek. Tak sa daj dokopy a ja si niečo na uvoľnenie nejako frťaná a budem vonku počkať. Dobre, máš čas? Jasné. To bolo ochlap. Gabi, ja fakt toto nedávam. Ale čo nedávaš? Však si počul, čo povedal. Máme čas na jednu rýchlovku, poď. Gabi, nie. Tuto do skladu, poď tu sme ešte neboli. Nie. Poď.